Rybári, ktorí majú radi produkty Haldorado a pravidelne ich používajú, si určite všimli, že takmer každý týždeň prichádzame s nejakou novinkou. Nie je to náhoda, pretože sme prepli na vyšší stupeň a naším odhodlaným cieľom je doplniť sortiment Haldorado o také užitočné drobnosti a doplnky, ktoré uľahčia rybárom život a zároveň budú cenovo dostupné. Ihly na navliekanie nástrah by nemali chýbať v žiadnej rybárskej krabici. Týchto 5 rôznych podľa mňa pokrýva všetky potreby. Medzi nimi je supertenká ihla s hrotom, supertenká ihla s poistkou, vrták a predĺžená ihla s poistkou, ktorá je vhodná na navliekanie PVA sáčkov a pančúch. Túto špeciálnu navliekaciu ihlu som zámerne nechal na úplný koniec, aby som vám ju mohol osobitne ukázať, ako sa používa. S pribúdajúcim vekom sa, žiaľ, zhoršuje zrak a nie vždy sa ľahko trafíme do tých najmenších dierok. Nástroj, ktorý som pred chvíľou ukázal, nám v tom veľmi pomáha. Túto špeciálnu navliekaciu ihlu stačí prevliecť cez krúžok na nose, voľný koniec šnúry jednoducho vložíte do tohto očka a keď ho späť pretiahnete, šnúra je už navlečená v krúžku na nose a závity sú upevnené. Tenké silikónové trubičky teraz takto už oveľa jednoduchšie navlečieme šnúrou. To, čo bolo doteraz utrpením, je teraz len jeden jednoduchý pohyb. Z nasledujúcich 3 užitočných nástrojov je prvý nožnice na šnúru so zúbkovaným ostrím. S týmto dokážeme strihať aj tú najtenšiu pletenú šnúru, takmer po milimetroch. Vďaka zúbkovanému ostriu šnúru neodtláča, ale ju jedným pohybom ľahko prestrihne. Toto je nástroj na napínanie uzlov a šnúr, napríklad na upevňovanie slúčiek na koncoch. Alebo je to perfektný nástroj na upevňovanie háčikových uzlov. Ďalším užitočným malým nástrojom je odstraňovač povlaku zo šnúry, ktorým môžeme ľahko odstrániť povlak z pletených šnúr s hrúbkou 0,2, 0,3 a 0,5 mm. Tu sa pletená šnúra upne medzi čepele noža alebo medzi hrany a z druhej strany sa pevne uchopí a potiahne. Ako vidíte, pekne stiahne a odstráni z nej povlak. Popri praktickosti je rovnako dôležitá aj estetika a dobrý vzhľad. Ako vidíte, aj tieto sa predávajú v modrej a čiernej farbe, ktoré ladia s produktmi Haldorado. Tungsten, teda drobné komponenty s wolframovou záťažou určené pre lov veľkých kaprov, predstavujú najvyššiu kvalitu vo svojej kategórii. Tieto sú oveľa odolnejšie, oveľa pevnejšie a pružnejšie ako tradičné plastové háčikové navádzače, gumové kužele alebo akékoľvek iné pomôcky a vďaka wolframu sú zároveň ekologickými, zaťaženými súčiastkami. Gumové guličky alebo gumové dorazy sú veľmi obľúbené pri zostavovaní koncových montáží. Vrcholom v tomto smere je Tungsten Swivel Beads, čo je veľmi praktický a dobre navrhnutý gumový doraz. Zaujímavosťou je, že na hrubšom konci sa nachádza zárez, do ktorého jednoducho zasunieme očko obratlíka a tým ho už aj zaistíme. Menšia veľkosť je ideálna na zaistenie metód košíkov, zatiaľ čo väčšia veľkosť je vynikajúca pre bojly z olova a koncové montáže. Tungsten Ovale Bead je gumový doraz a guľôčka v jednom, zaťažený wolframom, ktorý je dostupný v 4, 6 a 8 mm veľkostiach. Jeho úlohou je, že keď ho navlečieme na náväzec, zabráni jeho zdvihnutiu, napríklad ak používame plávajúcu nástrahu. Menšie veľkosti sú výborne použiteľné ako doraz na nástrahu, navlečené na vlasový náväzec, kde navyše môžu regulovať aj vztlak plávajúcej nástrahy. Takto ho treba navliecť na náväzec, ale ešte pred samotnou prípravou náväzca si premyslíme, či to naozaj potrebujeme. Pretože keď už sme náväzec pripravili tak, že sme na jeho koniec uviazali slučku, potom je veľmi ťažké, alebo takmer nemožné, pretlačiť túto gumenú guľôčku cez úzol, keďže je dosť tesná. Preto ich treba vždy navliecť dopredu. Ale máme riešenie aj na to, ak je potrebné dodatočne zaťažiť náväzec. Na to tu máme tungsten putty, teda ekologickú wolframovú pastu, ktorá sa dá podľa potreby tvarovať ako plastelína. Odtrhnutím malého kúsku a následným priložením na rybársky náväzec sa dá veľmi pekne a precízne vytvarovať tak, aby z neho počas lovu určite nespadla. To je pekné. A potom sme mali zaťažené háčikové olovo, ku ktorému sa neskôr pridalo to ťažšie. Tieto rýchlo spojené gumené kužele sú tiež vyrobené z rovnakého wolframom zaťaženého materiálu.
Sú oveľa mäkšie ako tradičné plasty, no zároveň mimoriadne odolné a ľahko sa nasúvajú na spojku, netreba s nimi zápasiť. Z tohto špeciálneho wolframom zaťaženého materiálu sa vyrába aj háčikový otočný nadstavec. Ponúkame na to dva rôzne typy, konkrétne s krátkym a dlhým ramienkom a samozrejme sú dostupné vo veľkostiach L a M, aby zodpovedali veľkosti háčika. Farebné háčikové otočné nadstavce sú čoraz populárnejšie, najmä ak používame farebné pop-up nástrahy. Podľa požiadaviek je aj toto dostupné v našej ponuke, takže v jednom balení nájdete varianty v červenej, žltej, ružovej, bielej a zelenej farbe. Posledný produkt, ktorý by som chcel ukázať, je praktická sada zarážok na nástrahy. Obsahuje dve platničky. Z týchto zarážok na nástrahy už existujú milióny druhov, ale tieto som vybral a zaradil do tohto balenia preto, lebo sú to moje osobné obľúbené. Medzi nimi je krátka V-zarážka, dlhá V-zarážka a klasická dlhá zarážka v tvare guľôčky. Ak sa ti ktorýkoľvek z týchto produktov zapáčil, nájdeš ho v našom e-shope alebo aj u našich partnerských predajcov, ktorí ponúkajú produkty Haldorado.